Je tu ďalší diel série Programujeme s Etým, ďalší diel podsérie Kódiri slovensky. Venujem sa tu tréningu, som časti pokročilý programátor, začínam novú kapitolu menom Filter. Mojou úlohou je zistiť priemernú hodnotu pixelov. 10 pixelov, 20 pixelov, to je 30, na poli je 15. 6 plus 4 je 10, delenom 2 je 5. Vytvorím také všeobecné riešenie. Nebudem počítať, že vždy sú tu dva údaje. Všeobecne. Takže čo je vstupným parametrom? Objekt. Objekt s vlastnosťami. Vytvorím si tu pomocnú premennú, pretože budem pracovať spolom a keď budem počítať priemer, budem potrebovať dĺžku toho pola. Takže si dám pole PX, pole pixelov. To sa rovná. Využijem globálny objekt a jeho vlastnosť hodnoty, aby som získal prístup k hodnotám toho objektu. A potom použijem metódu filter, aby som odfiltroval nepixelové hodnoty. Takže budem mať nejakú hodnotu a musím vytvoriť tú šípkovú funkciu. V poli nechám takú hodnotu, ktorá, keď na ňu použijem funkciu parseInt, je 18 hodín, mi vráti číslo. ParseInt z tohto mi vráti 10, z tohto 20, a keď je to nečíselná hodnota, not a number, NaN. 6, 4, NaN, NaN. Takto. A musím to ešte upraviť, v tomto prípade by som tam nemusel, ale vlastnosť môže byť v CSS kľudne aj 0 pixelov. A parseInt z 0 pixelov by mi dalo 0 a 0 sa dáva na logickú hodnotu false. Takže ošetrím to aj navyše ako treba. Počítam s tým, že by to mohla byť hodnota 0 pixelov, tak ešte môžem použiť funkciu isNotANumber. Táto hodnota nám vráti pravdu, ak to bude notAnumber, inak vráti false. Dám zátvorky, lenže my to chceme presne naopak. My chceme, aby v tom filtri, aby v tom poli zostali iba tie pixelové hodnoty, tak urobím z toho negáciu. A týmto by som mal dostať pole, ktoré obsahuje iba tie pixelové hodnoty. Môžeme si to vyskúšať, či sme dostali to, čo očakávam. Pole PX. Za pixelov, 6 pixelov, 4 pixely. Zatiaľ to funguje tak, ako som chcel. No a teraz na toto pole PX ideme použiť Reduce. Aby sme počítali priemer. Tu má byť samozrejme bodka. Takže Reduce. Tam očakávame 2 argumenty v tom callbacku. Akumulátor. Akumulátor si nazvem priemer. A budeme prechádzať
už teraz pixelovými hodnotami, takže dám px. Šípková funkcia, dám si defaultnú hodnotu, to bude 0. A musíme si dať nejakú podmienku. Opäť použijem tú metódu parseInt, aby som odtrhol tú koncovku px. Takže mám už iba čísla. No a toto číslo pripočítam k priemeru. A vydelím to dĺžkou pola. Preto som potreboval oddeliť toto pole x do premennej, aby som mohol napísať toto pole px bodka dĺžka. Malo by to byť všetko. Vyskúšam, či som na niečo nezabudol. Super. Ani žiadna chyba elegancie. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, čertovsky som to pochopil.